Dedinský futbal na Slovensku ponúka neraz zaujímavejšie momenty ako ten reprezentačný či ligový. Pekné, ale aj sporné. Dôkazom toho je aj video, ktoré nám poslal divák z Jacoviec. Ku kurióznej situácii došlo v nedeľnejšom súboji tímov z 5. ligy, v ktorom Jacovce hostili Solčany. V 78. minúte sudca najskôr posúdil zákrok domáceho kapitána Bajzíka ako faul, no potom pod tlakom protestov fanúšikov si zrejme priznal údajnú chybu a v zápäti urobil ešte väčšiu hrúbku. Neuznal totiž naozaj parádny gól Šeba, ktorý strelou od polovice ihriska prekonal brankára. Podľa dikcie pravidel futbalu tento gól bol dosiahnutý regulárnym spôsobom, to znamená, mal byť správne uznaný. Chybu rozhodcovi údajne hneď po zápase vyčítal aj delegát. Arbitrové tvrdenie, že gól neuznal, pretože nebol zachovaný duch fair play, je totiž neakceptovateľné. Ak použil rozhodca na svoju obranu tento argument, nekonal správne. Ostatné necháme na diváka, aby posúdili, či hráč, ktorý takto sa správal, konal v duchu fair play a či to bolo správne. Hráči Solčian však nezúrili a žiadny oficiálny protest nepodali. Aj bez tohto parádneho gólu vyhrali v Jacovciach 4-2 a tak rozhodcovi jeho zaváhanie bez problémov odpustili. Vlado Zápala, Televízia JOJ. A nezabúdame ani na rozhodcov. Tým sa u nás chyby málokedy odpúšťajú a už vôbec nie s úsmevom, ako naposledy v nedeľu v Jacovciach. Hoci krivdu znášajú hráči ťažko, v súboji 5. ligy v Jacovciach sa rozhodcovi chyby prepiekli. Po odpískaní faulu domáceho kapitána zrejme podľahol tlaku fanúšikov a verdikt zmenil. V zápäti ale urobil ďalší kiks. Po parádnom oblúčiku Šeba obral hráčov Solčian o radosť. Gól totiž neuznal. Podľa dikcie pravidel futbalu tento gól bol dosiahnutý regulárnym spôsobom, to znamená, mal byť správne uznaný. Chybu rozhodcovi hneď po zápase vyčítal aj delegát. Tvrdenie arbitra, že gól neuznal, pretože nebol dosiahnutý v duchu fair play, nemohol prijať. Ak použil rozhodca na svoju obranu tento argument, nekonal správne. Keďže Solčany v Jacovciach vyhrali 4-2, hostia sa na výkon rozhodcu nestiažovali. Zápas ale ukázal, že aj dedinský futbal ponúka veľa pekných i sporných momentov. A niekedy je v ňom viac zábavy ako v tom ligovom.